Aj keď, ja doplňam tú časť, že ja mám teda to zmýšľanie, že aj sám sebe dodávam službu, alebo proste, že kúpa toho bytu vlastného je investíciou a že investícia proste na vlastnú spotrebu, že aj to bývanie má nejakú užitkovú hodnotu, no a keď nemáme vlastnú nehnuteľnosť, tak musíme niekde platiť nájomné, takže toto si Jasné. uvedomujem. Ale vlastne, pokiaľ vás to nájomné vymkne z toho, že neviete už robiť tieto investície, Tak potom je lepšie ísť tým spôsobom, ako si naznačil. respektíve zmeniť to z toho nájmu niekde inde. A veď vlastne, keď si prenajímaš byt, tak si môžeš stále prenajímať veľmi pekný byt, hej, že to neznamená, že teraz budeš v zlom byte. On Hej. môže byť tak pekný, ako mohol byť ten tvoj, Môže byť aj akurát, krajší, že áno. akurát, že vlastne ťa to nevymkne z tej investičnej hry, nie? Áno, skôr je tam možno psychologická zábrana, že podvedome možno chceme bývať vo svojom, alebo tak nás to učili rodičia, alebo ja neviem, hej, čiže môže tam byť táto časť. Ale ak sa bavíme čisto ekonomický pohľad, tak je to tak, ako si povedal, že proste máme zostať bývať v nájme, kým sa dá a stupňovať tie svoje príjmy a výsledky a na základe toho sa môže stupňovať potom investičné portfólio. No, chápem.